Ahoj, ahoj. Vítejte u dalšího podcastu. Moje jméno je Ondřej Rifler, jsem tu u mikrofonu jako vždy v galerii Telegraf a dnes jsem tu s mým hostem, kterým je Natália Šimonová. Ahoj Natálie. Ahoj, dobrý den. Natálie je výtvarnice, můžeme říct obecně umělkyně, ale konkrétně teda výtvarnice, také malířka a v aktuální době také doktorantka na Fakultě výtvarných umění Akademie umění v Banské Bystrici pod vedením Jiřího Davida a zde také vystudovala a je absolventkou otevřeného ateliéru malby pod vedením Rastislava Podoby. Sedí to? Správně, všetko. Děkuju. Bylo to náročné. Si to dát přesně dohromady, to pořadí. Tak, jenom doplním nějaký krátký info, ať se vrhneme na rozhovor, protože ty za malou chvíli vlastně tady vystupuješ nebo účastníš se přednášky propagace umění, to tak? Áno, áno. Jsi připravená? A tak bežne, áno, áno. Připravuješ se na podobné přednášky, nebo jdeš? Ja ich robím veľmi často, takže už je to naozaj také, že kus od kusu, záleží od toho, že na akú idem samozrejme, tak nie sú to prednášky vždy rovnaké, ale tak tu trošku v Čechách si môžem tak vyhodiť z kopytka, pretože ma ešte toľko nepoznáte, ako ma poznajú na Slovensku, takže pripravujem sa, skôr som si strážila čas, takže dúfam, že ho dodržím. Jo, určitě. Budu se snažit taky, aby jsme to dodrželi. Aj tu, ale jasné. Aj tam robíš? Ne, ale nechci tě zdržovat tady moc dlouho. Uvidíme, jak to půjde. Ještě teda doplním, že v roce 2020, to byl docela, jak jsem zjistil, plodný rok pro tebe, takový zajímavý, tak v roce 2020 se stala teda laureátkou soutěže VUB Malba roku. Ve stejném období si také kromě toho získala cenu děkana fakulty za nejlepší bakalářskou práci, za nějakou doprovodnou činnost vedlejší a reprezentaci školy, předpokládám. Áno. Robím toho veľa, takže áno, je to tak. Ide o to, že teda samozrejme tieto aktivity, ktoré robím, tak už ich robím niekoľko rokov. Nie je to len teraz po škole ale teda už ja neviem ani koľko je to rokov. Je to naozaj dlhá doba. Takže ťahá sa to so mnou, škola si to logicky všimla, že má takúto nejakú asi aktívnu študentku. A teda dostala som toto ocenenie, no a potom v zápäti som vyhrala Malbu roka. Čo je teda asi neviem, či vedia vlastne posluchači a diváci, taká súťaž, podobne ako Chalupecký u vás. A u nás je to smerované priamo na Malbu, na médium Malby a teda je to súťaž pre mladých výtvarníkov do 35 rokov a ja som sa tam prihlásila prvýkrát a vyhrala som ho. Ja som mala inak dlho problém povedať toto slovo, že vyhrala som Malbu roka. Jedna z jedné. Áno, že teda jedna z jedné. A ešte to bolo také, že tam mám tak viacero prvenstiev dokonca. Že som to vyhrala ako najmladšia vlastne účastnička za celých, ja neviem, 20 rokov súťaže a tak ďalej. No, tak. To by je teď, jsi 95 ročník, že? Áno. Takže ti je 27 a budeme 28 rokov. Takže to bylo v době, kdy ti bylo 20, takže to bylo 24 let. Tak? Neviem, ja 2020 ja sa určite vyhrala. strápnim, ale nie som bežná v matematike, takže nechávam to na teba, takže je to možné. Takže tak, áno. Mě to zajímalo z toho hlediska, si říkala, že jsi byla nejmladší. Áno. Tak teraz neviem, či to bolo 24 alebo 25, to je jedno. Každopádne bola som najmladšia a teda, no, čo je pre mňa akože taký zaujímavý moment, ale samozrejme si na tom nestaviam kariéru, no. Ale som maliarka. Do CVčka, do portfólia to je určite zajímavá. Je to úžasné, ľudia to poznajú, zaujíma ich to a mám z toho radosť a priznám sa, že sa to so mnou ťahá už teraz 3. rok. Fakt, v každom rozhovore maliarka roka. takže, ale je to príjemné, sa z toho veľmi vytešujem, teda už sa tam nemôžem hlásiť, ale ani by som to nerobila, tak prečo aj a tak no. Otvorilo mi to brány a veľmi sa tomu teším. Přesně tak, je potřeba z toho tak něco mít, že jo? Áno. A v tom stejném roce, teda 2020, jsi také byla na rezidenčním pobytu v Cité International des Arts v Paříži. Správne, to bolo 2021 už. Jo, to mám chybku. Áno, to vôbec nevadí. Takže 2021, dobře. 2021 som bola v Cité International des Arts a teda tam som bola na rezidencii, to je v Paríži, je to v podstate také centrum pre výtvarníkov, možno niečo podobné ako tu u vás v Olomouci. Tak je to úplne s veľkou historickou tradíciou centrum pre výtvarníkov predovšetkým, alebo pre ľudí, ktorí pracujú na vizuálnom poli umenia, ale myslím si, že sú tam aj ďalšie odvetvia. A podarilo sa mi, dostala som ponuku hneď po Malbe roka, chvíľku, fakt pár dní na to
od vlastne Jakuba Uhrika, ktorý bol v tej dobe v Paríži a pracoval teda aj pod Slovenským inštitútom, bol riaditeľ Slovenského inštitútu a ma zavolal, že sme sa ešte vôbec nepoznali, že ahoj Natália, či nechceš ísť. Bola som v šoku, ale išla som do toho. Prvýkrát sa priznám, že som letela a prvýkrát sama a prvýkrát do nejakej inej krajiny, okrem nejakých blízkych iných krajín, ale veľmi veľa mi to pomohlo aj v nejakom ako seba rozvoji a ďalšia vec je to, že som sa stala takou cestovanejšou za tie roky. Tak Paříž to určite bolo super. Bolo to úžasné. Ja som tam ale bola počas doby tvrdého lockdownu. Takže bolo to... Áno, bolo to úžasné. Bolo to naozaj úžasné. Ja som si to užila. Najskôr som tam mala aj mesiac, potom som tam bola 2 mesiace. A teda bolo to úžasné. Malovala som a prechádzala som sa po Francúzsku, po Paríži, akože predstav si ma s bagetou v ruke. Vínečko. Áno, moc ja nepiem alkohol, ale áno, môže byť napríklad, ale teda bolo to veľmi príjemné. A strašne rada na to spomínam. A idem tam, dúfam, nasledujúci rok tiež, takže na to sa teším. Super. A z hlediska toho pobytu rezidenčního, uměleckého, tak jak to hodnotíš? Co ti to přineslo? Ja mám pocit, že strašne veľa vecí. Akože tam veľa vecí, uvedomila som si, že čo aj nefunguje a funguje, samozrejme. Tak veľa vecí aj nefunguje a veľa spoluprác, ktoré možno sú aj slúbené, tak nakoniec nevyšli. Čo je v poriadku a myslím si, že práve to mi pomohlo uvedomiť si, že nie všetko je úplne rúžové a nie všetko... ako keby tam bol za mnou aj taký ten akože background toho, že ja mám maľbu roka a som ešte v tej dobe dokonca bola nominovaná, neviem, či to tam asi aj možno máš, ale asi predbehnem na cenu Štrabák. No a teda ja som v tom období, keď som bola vo Francúzsku, som sa dozvedela, že ma vybrali do úzkeho okruhu. Takže... Si bola pod tlakem? Bol som pod strašným tlakom. Akože ja to priznávam, aj dnes vyšiel práve, že na Slovensku so mnou rozhovor v novinách a priznávam tam teda verejne, že ja som trpela aj úzkosťami. Pretože zrazu naozaj nikto ťa nepozná. Predstav si, že maluješ si v podstate takmer do šuflíka a zrazu ťa ľudia poznávajú a strašne veľa médií sa mi premielalo v ateliéri a tak ďalej a potom zrazu veľký Paríž, galeristi a som nevedela, že čo mám ako robiť, ale myslím si, že som sa celkom dobre priučila a neurobila som asi nejaké hefty. Takže teším sa tomu. Doplním ještě, že po Paříži přišel Jeruzalém. To prišlo práve, že áno, to prišlo minulý rok, 2022. 22. Áno, to prišlo v 22. roku a to je úplne niečo iné. Taktiež je to cez tohto človeka, ktorého som spomínala, Jakuba Uhrika, ktorý teda zmenil pôsobenie a funguje najnovšie v Jeruzaleme. To je úplne iný svet. Nie je to Európa, treba si to uvedomiť. A veľa ľudí mi vraví, že ja som, že keď ma dáte do Francúzska, tak že vyzerám ako 100% Parížanka. Ja som tam vôbec nemala problém s nejakým, že by ma niekto, že neviem, prepadol alebo niečo také. Nič také. A keď som práve že bola v Jeruzaleme, tak som vyzerala úplne ako Židovka, takže ja nemám židovské korene, ale teda vyzerala som absolútne ako ich. a tým pádom som sa tam cítila veľmi, veľmi dobre, ale zažila som tam aj teroristické útoky, 2 v jeden deň a priznám, že to ma trošku ovplyvnilo a bola som potom taká viac ostražitejšia. Ale ja na Jeruzalém spomínam s radosťou a s láskou a s úctou. Vravím, je to úplne iný svet, ale... Ďakujem za túto príležitosť, že som ho mohla mať. Mě by zajímalo, jestli se nějakým způsobem liší přístup k té tvorbě, protože to jsou hodně jako rozdílný města přece jenom, Paříž. Áno. Jasné. Ja vždy, keď som niekde, tak pracujem, snažím sa naozaj že udržiavať si takú nejakú svoju líniu, u vás to povie, že tvúrčí, ale teda tvoriacu. To znamená, že teda používam zväčša overené médiá, s ktorými pracujem a malujem s hrdzou, alebo napríklad používam frotáž, čo možno nevedia poslucháči, tak rýchlo vysvetlím. Frotáž je papier, napríklad minca, ceruska, pretlačíme si ten relief a je to tak veľmi jednoduché, ale zároveň efektné. Netvrdím, že som prvá, to v žiadnom prípade, ale teda venujem sa tejto technike a frotujem predovšetkým poklopy, alebo dajme tomu, že podlahy a zem v tých daných krajinách a už mám vytvorených niekoľko takýchto frotáží z rôznych krajín, nie len z Jeruzalema, ale aj teda z toho Francúzska a je to zaujímavé sledovať vlastne tú mentalitu, napríklad aj takto. No ale teda vo Francúzsku som pracovala predovšetkým s témou karuselov, detských takých nejakých
ihrisk tiež, čo je vlastne moje také, skade som, respektíve to je také ako moja jedna z ústredných tém, ktorú stále spracovávam, ale teda ja na Slovensku spracovávam socialistické predliezačky, ale tam som teda spracovávala takéto rôzne mobiliáre a rôzne prvky vo verejnom priestore tiež, ale vlastne ako signifikantné pre ten Paríž, pre to Francúzsko, takže vravím karusely a tak ďalej, takže tam môžeme nájsť, alebo Arc de Triomphe, ktorý vlastne som vytvorila potom z frotáže som ho doplnila. Bolo to pekné, zaujímavé obdobie pre mňa, no a vlastne potom som v tom Jeruzaleme, mám pocit, že trošku na to nadviazala, ale tam som teda skôr sa sústredila na takú tú uzavretosť Izraela, pretože veľa ľudí mi vravelo, že keď som šla do Izraela, že teda Izrael je naozaj bezpečná krajina, ktorá, bezpečná tým, že je tam toľko vlastne policajtov a toľko vlastne strážia tú krajinu, tak je relatívne bezpečná, ale teda ja sa priznám asi, že som sa cítila bezpečnejšie stále v Paríži. Asi preto sa tam tak radšej aj vraciam. A ja som fakt taký samozvaný malý Parížan, takže asi v tomto vám trošku ospravedlňujem sa, nie som voči tomu taká objektívna, ale v tom Izraeli vlastne to boli také tie prvky, že napríklad, ja neviem, rôzne zvieratá, ťavy a tak ďalej. Strašne veľa mačiek je tam všade, takže tam skoro vôbec nevidíte nejakú myš alebo niečo to podobné. Takže niečo také sa mi dostalo vlastne v skicovitej podobe do tých obrazov. A tak ďalej, rôzne takéto, ja neviem, Židov som tiež malovala zozadu, také iba vlastne ako také tiene, tí sú celí zahrdzavení a snažila som sa tam vlastne tiež aj takúto tému mojich plotov dať tým, že ten Izrael je taký uzavretý. Voči ostatným štátom mám pocit. A asi chápu, že se tam cítila méně bezpečně, přece jenom řekla si, že si zažila 2 teroristické útoky. Áno, ja mám pocit, že som mala nevýhodu, aj mám nevýhodu v takýchto krajinách, že som žena a ja cestujem už teraz za tie roky, naozaj som pocestovala asi toho veľa. Akože 99% kvôli umeniu, alebo tak to budem korektná, 95% kvôli umeniu a teda cítila som tam tak nejak menej bezpečne v tom, že ja som v živote v žiadnej krajine nezažila tak obrovský záujem od mužov k mojej osobe ako v Jeruzaleme a v Izraeli. Čo je zaujímavé, ja dokonca aj nosím so sebou, čo je tiež zaujímavé, som dostala od jedného pána, on ma zavliekol do nejakej tržnici, ma zavliekol do nejakého obchodíku a tam mi vlastne vytvoril taký prívesok a ja ho nosím. Lebo mi povedal vtedy, že vždy si vlastne spomeniem na neho. A je to taký pekný moment, akože veľmi pekná, nosím ho pri mojej perle, ale teda, mám to veľmi rada a napriek aj takýmto nejakým iným skúsenostiam, ako bol napríklad ten útok, si na ten Izrael veľmi rada spomeniem. No a vždy samozrejme, keď si uvedomím, že napríklad, ja neviem, humus a tak, lebo ja milujem samozrejme vizuálne umenie a kultúru, ale myslím si, že je dôležité vlastne vzdelávať sa a nekultúrne sa vyžiť aj prostredníctvom jedla a gastronómie, takže ja milujem naozaj gastronómiu. Okrem koriandru, ktorý neznášam, a teda v Izraeli a vo východných krajinách je primárne primárne surovina. Áno, jedna z nich. Ja mám koriandr rád, takže ja som na druhé straně barikády. To vůbec nevadí. OK, můžeme se asi pustit do tvé tvorby. Nech se páči. Nech se páči. V současnosti teda se zabýváš nějakou klasickou malbou, kterou řekněme, umísťuješ do nějakého prostoru, kde pak dochází k nějaké vzájemné konfrontaci. Už jsi tady zmínila hodně těch prvků. Hrdza, neboli res, teda pro diváky. Áno. Res, já jsem to překládal. Ja som si myslela, že si to budeš prekladať. Teda áno, budeme sa rozprávať o rezi. Pardon, ja po slovensky. Ne, už můžeš klidně používat hrdza. Dobré. Ale jenom bylo potřeba si to ujasnit, že to je res, která se často objevuje v tvých dílech, to se shodneme. Určitě. Je to takový tvůj, jak jsme řekli, signifikantní prvek. Ano. Stejně jako ty prolízačky a tak dále, karusely. Do jisté míry také uplatňuješ nějaké osobní složky paměti, máš jako projevuješ nějaké vzpomínky, právě třeba na ty prolízačky. Rozprávame sa toho kolektívnej osobnej pamäti. Asi tak by som kolektivní osobní paměť. Áno, to by sme aj ozrejmili. A mám také napsáno, že právě tyto prvky podrobuješ nějaké destrukci. Áno, otázka deštrukcie. Tak začala by som asi tak po poradí, postupne, aby sme to rozložili na drobné. Moje obrazy sú asi predovšetkým divákom známe, áno, skrz hrdzu, ktorá je procesuálna. Ona sa na mojich obrazoch mení. Nie až tak moc razantne, ale mení sa. Rastie, opadáva, mení občas aj svoju farebnosť a vlastne
je vlastne takým akože naozaj takým ústredným prvkom v mojej tvorbe, ktorý si myslím, že veľa ľudí si asi nepomýli. Vy tu máte tiež takú ako podobnú nejakú vizualitu, sa mi zdá, jednej veci. Nie je to hrdza, ale hneď ma to zaujalo. Musela som tu bežať v telegrafe. Výborná vec. Takže musela som to okúkať. A teda hrdza je pre mňa naozaj akože dôležitým prvkom. Ešte skôr, než akože poviem, že vlastne prečo hrdza to bola, tak vysvetlím, neviem, pokiaľ ma aj vidieť, pokiaľ ma diváci vidia, ale ja mám teda kožné ochorenie vitiligo a ono naozaj úzko súvisí s mojou tvorbou a konkrétne s hrdzou, pretože som predtým pracovala na téme vlastne mojej kože, mojej telesnosti a tak ďalej, kde som vlastne spracovávala túto tému a tým, že vlastne toto ochorenie sa tak mení, v podstate ma nebolí, nič sa mi v živote nedeje, iba mám vlastne telo posiaté flakmi alebo možno nejakou inakosťou, takže už teraz je to veľký trend. Vôbec to nebolo pred 30 rokmi, to ti garantujem, veľký trend. A teď si vybíráš na Zelandu oblečení a tam má každý třetí model. Přesně tohle? Nie, vôbec nie, ale je to pekný, áno, je to pekné, že konečne je to taká ako diverzita a vidíme, že to je rôzne a teda naozaj, že ja som taký v tomto tiež prototyp v tom, že vlastne nosím si na sebe svoje ako keby umenie, že prostredníctvom mňa ako viac propagujem moje malby, pretože naozaj tá hrdza je súvisí absolútne je spojená vlastne so mnou tým, že opadáva, rastie, podobne ako v podstate v prenesenom slova význame moje flaky, moje vitiligo. Takže to bol taký ten prvý ústredný moment, ale nechcela som zostať pri tejto línii, lebo nemám pocit, že by som bola tak silnou figuralistkou, ako máme napríklad, alebo ako aj vy máte na umeleckej scéne a stále ma to ťahalo ku krajine, tak som začala malovať tieto preliezačky a to sa stalo tak, že vlastne ja mám malú krstnú dceru Emu, veľmi ho pozdravujem, určite ukážem rozhovor. Lebo ona vie, že v každom rozhovoru spomeniem, takže s ňou som sa hrála klasicky na týchto socialistických preliezačkách a chytila som jednu konštrukciu a vlastne zostala mi farba na ruke a pod tou farbou bola hrdza a vtedy sa mi to absolútne spojilo a začala som tam vlastne čítať ako keby tie vrstvy tej pamäte skrz tie farby, skrz tie nátery, ktoré mnohokrát sú v podstate ako keby zbytočné je v tom, že treba najprv odstrániť príčinu, prečo to hrdzavie, v podstate ako keby ošetriť. A práve, že toto ma začalo zaujímať a to je vlastne nejaká môj vklad, ako osobná pamäť. No a kolektívna je to, že všetci sme sa, alebo väčšina z nás sa hrávala na tých konštrukciách, alebo minimálne členovia rodiny alebo známi. A teda začala som spracovávať tieto konštrukcie a ja som aj zberateľkou týchto konštrukcií, mám ich asi 17, neviem. OK, fakt. To som nevedel. Fakt tých obrovských konštrukcií, takže ja ich samozrejme len tak si ich neskladujem. Určite sa diváci pýtajú v hlave, kde ich má u rodičov v záhrade. Taky sa ptám. U rodičov v záhrade, takže ďakujem im za priestor. A teda dávam ich do mojich inštalácií, pretože tým, že pracujem s takýmto ako keby štrukturovaným médium, alebo respektíve to médium je také ako priestorovejšie. Stále sa rozprávame síce o malbe, ale pracujem hlavne s priestorom, tak v podstate ich dávam do týchto mojich výstav a mám to veľmi rada. Takže pracujem aj vlastne s architektúrou výstav, veľmi precízne sa snažím a pokiaľ je to možné, no a teda už postupne sa to preklapa vlastne do tej roviny, že pracujem aj s inými prvkami, ako sú rôzne amplióny, prašiaky, u vás je to klepáč, som sa to naučila pred 2 týždňami. Mám napsáno súti, cihly. Cihly, áno, takže napríklad aj nejaké takéto konštrukčné prvky, pretože už sa tu rozprávame o téme naozaj také nejaké globálnejšie a to je vlastne architektonické prvky vo verejnom priestore alebo aj celkovo diela vo verejnom priestore. A teda ja chodím aj s mojimi dielami von, napríklad ich berem, aj po Francúzsku som ich brala, aj v Izraeli som ich zobrala, normálne zoberiem diela, dnes to uvidíme na prednáške a teda konfrontujem s nimi diváka, robím takú intervenciu do verejného priestoru a fotím si to, natáčam si to a tak ďalej, takže mám to rada, lebo ja som bola kedysi planeristka, malovala som planery a teraz si to takto primopínam. Lebo tá hrdza je taká, že vlastne ona si vyžaduje malbu v ateliéri v rámci toho, že teda ja si ho vyslovene pestujem ako kvety, polievam ho, mám veľké pláty, obrovské hrdzavé, ja si ich polievam. Takže rôzne sa o ne starám. No. A vlastne tieto všetky veci, čo som povedala, sú podrobené otázke deštrukcie. Ako som povedala, hrdzavé ju chátrajú a vlastne hrdza je jeden prostriedok deštrukcie a ďalší napríklad v mojom prípade dekoláž, prvé koláž, potom dekoláž a tak ďalej, rôzne strhávanie, ničenie vlastne toho povrchu obrazu, ale teda zámerné. Nerobím to nejak akože samoučelne. Takže tak. Ja som ti odpovedala. Já myslím, že si odpověděla i na další otázky. Pardon.
Konec podcastu. Ne, v pořádku. Jenom já jsem si právě vybavil, že jsem viděl, že si někde instalovala do nějaké malby právě tu prolízačku. Byla to malba na nějaké, byla to fasáda nějakého velkého baráku. Je to áno, nejakého veľkého baráku. Viem presne, to bolo v Banskej Štiavnici. A už ten, to je taký tiež priestor, v podstate takýto nezávislý, no vy to asi tak nemáte, ale na Slovensku tak je, že oni sú ako nezávislý priestor, tak ako centrum, volá sa Hájovňa, je to v Banskej Štiavnici teda, alebo hore nad Banskou Štiavnicou, na Červenej studni, a tam som pracovala s takýmto prvkom. Dostala som takú ako keby ponuku, že či nechcem si skúsiť, keď malujem, samozrejme, to sme ešte zabudli povedať, že ja okrem toho, že teda malujem tieto témy, tak tie malby sú fakt vo väčšine obrovské, oni sú veľké. Sme sa nedostali k tvému médiu vlastne, no, a veľkosti. Oni sú fakt veľké, to je ako väčšinou 2 metre, alebo potom robím extrémy k tomu, také malilinké, úplne 20x20 a tak. Takže dostala som ponuku, že či nechcem robiť fasádu, lebo sa tam striedá viacero výtvarníkov a teda je to taký program. A spravila som ho a boli tam teda takéto tie konštrukcie, gule, no a ja som tam aplikovala polovicu z tej gule, no a druhá 3/4 v rámci toho, že teda sme sa museli pobyť nejakým vnútorným priestorom, alebo toho medziposchodie, bola vo vnútri. Takže ono to išlo cez seba. Ja tieto veci robím, že teda predelujem ako keby tieto prvky tak, že keď sa dajú, tak trčia v podstate nejaké kusy alebo nejaké časti, ako keby z druhej strany toho priestoru. To je zajímavé, ja som si právě myslel, že to bylo uřezaný a jenom zvenku. Nie, je to takto. Prostlo tím domem. Áno, aby vlastne, ako keby to také, že rastie v tom dome a je to taký akože prvok, že teda tak z toho mám radosť. OK, to je super, tak jo. Teď se teda vrátíme zpátky, možná co tady zaznělo před malou chvílí, a to je ta socialistická architektura. Áno. Ke které teda taky očividně musíš mít nějaký vztah. Áno, tu by som ako podotkla, že fakt nemám ako keby nejaký ideologický alebo tak. Ja osobne vôbec nevzhľadám vôbec absolútne k tej ideológii, to musím akože načrtnúť na rovinu alebo povedať. Skôr naozaj sa tu rozprávame o tom, že baví ma história, bavia ma dejiny a teda zvolila som si v podstate takéto roky, pretože som si zisťovala, ja nemalujem len nejak stroho, ja vlastne pracujem, takže ja si naštudujem všetko vlastne historicky, všetky kontexty a tak ďalej a teda tým pádom všetko mám naštudované a potom môžem tvoriť. Takže to isté je aj vlastne v tomto prípade, že potom som si dala do súvislosti tie roky a začala som sa zaujímať v podstate o túto architektúru. Rozprávame sa tu predovšetkým o sídliskách, ktoré sú vytvorené v týchto rokoch na Slovensku. Napríklad v Bratislave mám taký celkom dobrý výskum, môže byť ešte lepší, lebo ja som na seba dosť taká, v tomto sa snažím byť prísna, takže ešte mám taký dobrý výskum v Bratislave a Banskej Bystrici, ale aj v iných nejakých mestách na Slovensku, kde teda sú rôzne takéto sídliska vyslovene ako socialistické alebo postavené za tých čias a tam sa nachádzajú absolútne poklady. Takže tam sa nachádzajú diela vo verejnom priestore, nádherné, dajme tomu sochy alebo rôzne objekty a je to úplne kúzelné a čarovné, si myslím. Samozrejme, nachádzajú sa v týchto miestach aj menej kvalitné realizácie, čo je normálne, ale teda podľa mňa to patrí do takého nejakého ako vizuálneho rámca toho mesta, že v podstate ako sa vyvíjalo to mesto, tak máme ako keby taký nejaký vizuálny rámec, alebo ako som to pomenovala. Nejaký projev toho presne mesta. Tak a vlastne vidíme, ako pekne rastlo, že počas ktorého obdobia v podstate, že ja neviem, nejaká stavba a tak ďalej. Ale myslím si, že je akože dôležité, aby sa navzájom v podstate tí ľudia, čo to realizujú, tieto rôzne, prvky, tak aby sa akceptovali, aby akceptovali svoje vzájomné prejavy. Lebo potom to je naozaj džungla. Taká brutalistická, ale brutalistická v takom zlom slova zmysle. Taková slovenská džungle. Takže do isté míry sa tam projevuje i... Nepovedala by som, prepáč, že slovenská džungla, ale povedala by som, že v tomto prípade síce sme Československo, ale stále sa rozprávame o takom, že Československu v tejto vizualite. Takže tak, prepáč. Dobře, to dává smysl. Když jsme se bavili o těch různých materiálech a instalacích někam nějakých prolízaček, který visí 2 metry nad zemí. Minimálně. Máš nějaký produkční tým, který ti pomáhá? Jasné. Vždy je to akože od výstavy k výstave. Ja už naozaj nezvládam sama robiť výstavy, lebo teraz som otvorila, neviem, za veľmi krátku dobu 3 výstavy solové, čo je pre mňa, ja som sa na to pripravovala naozaj dlho, lebo ja robím, akože to bolo, ja som šla teraz normálne, že niekoľko rokov, že 14 výstav do roka, solové, kolektívne a tak ďalej, alebo aj viac a to už som si povedala, že nie, toto už je moc
A teraz som si dala, takže sme to vlastne vymysleli s mojimi kurátorkami, teraz som mala dámy, že teda urobíme v podstate tie projekty všetky naraz. Sice to bude naozaj pre mňa náročné, ale pre toho diváka v podstate to bude ako keby to najlepšie porovnanie, pretože sme tak vymysleli ten plán, že bude najlepší. No a vlastne po lete otváram ďalšie výstavy, samozrejme. Takže mám napríklad teraz konkrétne v Bratislave všetkých pozývam, neviem, kedy to vyjde, ale 25. mi teraz skončí výstava v Ziči galérii. To volá sa, že Staromestská Ziči galéria v centre Bratislavy a tam teda mám takéto ako... Tam som inak tiež pracovala s takým prvkom na fasáde, ale to mi teda zrušili, to je iná debata, ale teda tam mám takúto nejakú výstavu a tam som mala aj takýto tím, ak môžem povedať, neviem, Braňo Zúrko mi tam pomáhal, Peťo Zbojovský, moja kurátorka Peťka Malaková, takže tam som mala takýto tím, no a predtým na výstave som mala ako kurátorku, výbornú kurátorku Ninu Vrbanovú, čo je ako u nás na Slovensku dosť veľké meno a som povedala, že poctená, že ma oslovila do takéhoto projektu. No a tam sme mali tiež vlastne ako keby ten tím z tej galérie, pretože fakt ja už nezvládam. Alebo máme takéto, že keď nie som spokojná s nejakými grafickými prejavmi, čo sa aj stalo na nedávnej výstave, tak ja som si zavolala svojho grafika Martina Bizika a ten mi spravil celú vlastne grafiku. Takže tak mám takýto ako background za sebou a som strašne rada, že ich mám, týchto ľudí, alebo aj tu v Prostejove vlastne mám teraz výstavu. Áno. Tak aj tam, teda bol ten tím taký menší, to bol v podstate tu galeríny, ale mala som externého grafika Tomáša Balinta, takže ten mi spravil grafiku. A to bolo výborné, lebo bola vlastne naozaj odkazovala k tým socialistickým formám, takže to bolo výborné a ja potrebujem naozaj ľudí, ktorí ma poznajú a ktorí vedia a akceptujú v podstate takéto moje požiadavky a hlavne sú to ľudia, ktorí sa na ne pozrú, že Pane Bože, čo Hinta zase chce, lebo so mnou je to možno aj ťažké v tom, že čo asi Erika spomínala, Kovačičová, moja kurátorka súčasná tu v Čechách, že som naozaj asi taká až moc puntičkárska, to asi nevystrihnete. Ne. Tešíme. Puntičkárská. Ale tak to je asi vlastnost mnoha umělců, že jo, prostě nějaká preciznost. Áno, mám rada, pokiaľ sú veci akože tak nejak v poriadku, pokiaľ sú skutočne ako majú byť. A ja som ten typ, že potrebujem, aby tá výstava bola dobrá. A v podstate pre mňa ako keby nie je žiadna odpoveď, že nie. Ja sa naozaj snažím ísť až po absolútny rámec možností a až vtedy, keď naozaj niečo nie je možné, to už musia byť naozaj napríklad niektoré okolnosti, ako v Bratislave som nemohla umiestniť jeden prvok na fasádu, pretože tam vlastne už to ohrozovalo v podstate chodcov tým, že tí chodci nevedeli pochopiť, že to vlastne nie je ihriskový prvok, ale že to je v podstate umenie a v podstate tam nejaký akože štítok, že nechytať, nedotýkať, ja neviem v koľkých jazykoch by som tam mohla dať, ale to nie je ako keby právne podložené, alebo môže to byť právne napadnuté, takže bohužiaľ musela som napríklad takýto prvok z výstavy odstrániť a strašne mi to bolo ľúto, lebo to bol naozaj krásny teaser na výstavu, vyzeralo to úžasne, ale priznám sa, že počas inštalovania výstavy tam sadlo za hodinu, asi traja ľudia tam sadli. A ja som skoro dostala infarkt, lebo sa to tak ako rozprúžilo a bolo to hrozné. Takže vravím si, toto nie. Teď mě napadla otázka, my jsme se předtím bavili a teď jsi taky říkala, že vlastně nějak lidi reagují na tvá díla. Ty si říkala, že si teda ukazovala lidem kolem jdoucím divákům svoje díla. Jaký si dostávala teda reakce třeba? Tak to ja si neulietávam na nejakom obláčiku pozitivity, to v žiadnom prípade. Ja mám napríklad mnoho ľudí Mňa nemá rado, ja to viem, už len kvôli môjmu prejavu, lebo som taká trošku otvorenejšia, extrovertnejšia, veľa rozprávam a tak ďalej. A ešte plus takto chodím s obrazmi, no Pane Bože. takže ja si to absolútne uvedomujem, ale teda nebudem teraz meniť svoju povahu nejak ako extrémne, snažím sa kontrolovať samozrejme. Rôzne. Väčšinou pozitívne sú to naozaj tie reakcie takto vonku v exteriéri pozitívne. Veľa ľudí sa pýta. Ja teda pracujem naozaj aj vonku, keď frotujem na uliciach rôznych krajín a tam tí ľudia sa veľa pristavujú, takže ono to je vlastne o takom nejakom mentálnom nastavení. Keď idem pracovať, keď idem frotovať, tak naozaj ja sa musím skloniť pod úroveň všetkých ľudí. Inak ja som frotovala so strašne veľa ľuďmi, s politikmi mnohými, fakt, v rôznych krajinách, akože to bolo zaujímavé.
a s rôznymi tiež, nebudem ich konkretizovať, alebo s rôznymi akože ľuďmi, ktorí pôsobia tak veľmi ako verejne na rôznych miestach a naučila som, ja viem naučiť frotovať úplne, že od malilinkých detí až po naozaj dospelých ľudí, po seniorov, čo majú strašne radi, to zbožňujú. Takže to je vtedy pozitívne, ale naozaj môže sa stať a viem o tom, že pri jednej realizácii, ktorú sme dnes spomínali, som dostala jednoducho odpovede, že Pane Bože, je to odporné a hnusné, je to gigantické, prečo niečo také robím a tak ďalej. Ja sa priznám, že ja nie som internetový diskutér. Ja nemám na to náladu ani vlastne kapacity pri tých všetkých mojich projektoch. Tomu rozumiem. A teda ja to nechávam len tak a skôr sa snažím o vecnú diskusiu naživo a bez nejakých až takých nejakých extrémnych, ja neviem, emócií. Aj keď ja som veľmi emocionálna a viem sa veľmi nahnevať, ale myslím si, že nádavky a podobne takéto nejaké prejavy nepatria na pole internetu, pokiaľ robím takúto nejakú, neviem, ja to mám osobne akože pri sebe, tak nech si robí každý, čo chce. Takže ja sa snažím skutočne ako vecne, slušne, pokiaľ sa dá teda. A tak no, ale tak naozaj robím prácu, ktorá je verejná. Tým, že ešte ja skutočne veľmi rada vystupujem v médiách, pretože si myslím, že je dôležité rozprávať o vizuálnom umení, lebo je to v podstate veľmi také ako introvertné a tiché prostredie by sa dalo tak ako nazvať a vravím si, prečo nevyužiť v podstate takéto niečo vo mne, takúto nejakú stránku. Takže vtedy ešte schytávam potom nejaké také rôzne odkazy. Takže aj teraz to možno bude. Tak uvidíme. Ale pozri, ono to je naozaj normálne. Pokiaľ je tá kritika objektívna, tak ju beriem. Ale pokiaľ je naozaj akože vyslovene, úmyselne, že ti chce niekto uškodiť, tak to podľa mňa nie je na mieste. Takže neviem, či som odpovedala. Já myslím, že ano. A když se právě třeba dostaneš do nějaké konfrontace s tím člověkem, který třeba nepochopí to tvoje dílo, tak sa snažím vysvetľovať. A co bys mu řekla? Třeba i pro posluchači, kteří... Opýtaj sa ma otázku. To je nějaký rezavý. Proč tam je ta rez? Tak mu vysvetlím presne ten zdĺhavý, tento, čo som vysvetľovala, že prečo vlastne pracujem, ten príbeh, to celé okolo toho, že prečo vlastne pracujem s hrdzou a v podstate, že prečo to tak prečo využívam tú hrdzou. Napríklad sa stalo po Malbe roka, keď som vyhrala Malbu roka, vyslovene ten obraz bol celý hrdzavý a ľudia vlastne neboli pripravení na to, že niekto taký tu funguje a existuje a maluje, Pane Bože, 2-metrové obrazy celé hrdzavé. Takže ja som si naozaj, tam som si prečítala fakt, že kruté komentáre, ktoré ako boli vulgárne extrémne, že aká som, neviem čo. Ale práve, že veľa ľudí sa napríklad aj po týchto mojich rôznych konfrontačných líniách, oni to pochopia a to mám strašnú veľkú radosť. A priznám sa, že mám také momenty, že ľudia, keď uvidia moje obrazy, alebo keď sa s nimi stretnem a rozprávam, alebo nejakým spôsobom sa s ňou dostanú kontaktu, tak už sa pozerajú na ten celok nejak inak. Pozerajú sa inak na poklopy, na ulice špinavé a neviem čo, pretože áno, je tam tá špina, ale treba v podstate vedieť naozaj generovať nejaké akože také nejaké, že kvalitné vizuálne podnety, ktoré sú okolo nás a snažím sa ja to ľuďom ukazovať, že naozaj aj z takých nepovšimnutých možno námetov viem vytvoriť podľa mňa, neviem, snažím sa možno fajn umenie. To musia len diváci posúdiť. Ja nemôžem naozaj myslieť pri tej realizácii na každého jedného diváka. To nie je možné. Ja strašne rada by som, veľmi by som bola rada, ale nemôžem, lebo to sa nedá. A víš, co se říká, i krásu najdeš všude, i ve věcech, které nejsou hezký, že jo? Určite. Takže to hovoríme o svojej koži, takže preto asi. Může být. Možná bych se ještě vrátil k těm výstavám. Říkala si teda, že jsi měla 14 výstav za rok, kolektivní aj 14, i vlastní. Aj 16 bolo. OK. Liší se ten přístup nějak k těm výstavám, když je ta výstava kolektivní, nebo je právě tvoje osobní? Určite áno, určite. Tak vtedy ako doslova naozaj percentuálne ma oslovia do tých kolektívnych väčšinou tí kurátori a teda oni už majú vytvorenú nejakú koncepciu a tam ja už moc nemôžem zasahovať. Oni vedia samozrejme, že kto som, ako som a preto ma asi aj oslovia, lebo im tá moja tvorba nejako rezonuje. A teda ja sa snažím do toho môcť zasahovať. Samozrejme, vždy ponúknem absolútne, pokiaľ môžem, moju absolútnu prítomnosť na inštalácii.
Ja strašne si želám, aby ma tí ľudia konfrontovali s tým, ako aj vyzerá tá výstava, ako možno sa im darí pri tom inštalovaní, lebo už sa mi stalo, že som si našla na výstave aj obraz dole hlavou, takže takže aj také sa mi niečo stalo. A poznal to niekto? Ja som ho okamžite dala ako kolegovi, že nech ho prevráti, takže ale ako už, vieš, stalo sa mi to asi na 2 výstavách. A potom ľudia hovoria, ale vieš, že sú také abstraktnejšie niekedy. No nie, vôbec nie. Tam ani kompozícia vôbec nesedela potom, keď to bolo prevrátené. Ale samozrejme, môže to byť uhol pohľadu. No, keby sa tá výstava volala uhol pohľadu, tak je to... Ještě bych se možná vrátil k tomu studiu. Ano. Teď si aktuálně doktorantka teda. Ano. Předpokládám, že asi máš teď na starost nějakou práci. Strašne mám toho moc. Kromě těch jiných tisíce věcí. Ježiš, to je, vieš, robím snáď milión vecí, ale snažím sa predovšetkým umenie. A normálne idem ako keby v svojom nejakom móde. 100% ním. Jasné, to je 1,000,000% mód. A teda so mnou vôbec nemá akože Jirka David, veľmi ho pozdravujem, tak nemá so mnou žiadne nejaké starosti, ja si myslím, dúfam, lebo ja sa snažím byť samostatná. Takže je to tak, že teda ja učím, samozrejme, alebo učila som, čo bolo fakt pre mňa také dosť, ako by som to povedala, bolo to dobrá skúsenosť. Ja už mám učiteľské minimum, lebo ja keď som šla na školu, tak som bola staršia a tak som si pobehala trošku všeličo. A teda ja som si spravila učiteľské minimum, kde som mala nejaké skúsenosti pedagogické, plus som teta, krsná, neviem čo všetko v jednom, takže deťmi mám skúsenosť, ale aj s dospievajúcimi a tak podobné. Ale je to akože nová skúsenosť pre mňa v tomto, že naozaj toto už nie sú deti, ktorým dáš ceruzku do ruky a poď sa. Tu musíš naozaj odučiť a vlastne exaktne sa dotýkať tých smerníc, takže pre mňa to bol fakt akože kľúč nájsť v podstate ten štýl výučby, ktorý by mi mohol sadnúť. Ale už by som nemala učiť, teším sa z toho, že nie, lebo budem mať viac času na tvorbu, samozrejme na rôzne realizácie. Takže toto je jedna strana, no a ďalšia je to, že teda tvorím, alebo snažím sa pracovať na mojej dizertačnej práci, ešte mám 2 roky pred sebou. No a akože nechceš vedieť tú tému, naozaj, tá téma je na 3 riadky. Tá téma je na 3 riadky, ja neviem, téma, alebo čo to bolo, že ktorá zohľadňuje, zosobňuje, neviem čo, prevracia a no, hrozné. Takže mimo tvoje, dá sa říct. Vôbec nie. Ona práve, že tá téma je absolútne perfektná v tom, že ona ako je na 3 riadky roztiahnutá, ako je to je fakt gigantická veta, tak tam zahrňuje v podstate všetko, čo si ja dokážem akože predstaviť, takže a všetko, čo si možno dokážeš aj ty predstaviť, aj tu náš kolega, všetko. Takže tá téma je tak globálna, že našťastie sa mi absolútne hodila, pasovala mi, no a teraz už len nejak musím nazvať moju prácu, aby bola teda naozaj dostatočnou bodkou za môjim pomaly už potom 9-ročným štúdiom a teda stále pracujem na tých témach naozaj, ja sa snažím rozvíjať ten program kolektívnej osobnej pamäte, ale s tým, že už sa dotýkam naozaj citlivejšie, nie že citlivejšie, ale respektíve sa dotýkam akože ešte viac a pragmatickejšie tých takých nejakých akože naozaj okrajových tém a takých periférnych rôznych momentov, takže budem sa snažiť, aby aj tie obrazy už neboli len celé hrdzavé, lebo myslím si, že by som mohla už nudiť aj teoretikov, aj školu, aj všetkých kurátorov, ktorí ma už poznajú nejakú dobu. Takže snažím sa aj stále na tomto nejak pracovať a nejak ako zlepšovať, alebo neviem, ako by som to povedala, možno rozširovať to portfólio by bolo lepšie. Takže toto môžu diváci čakať. Preto hovorím diváci, lebo pre mňa je to naozaj v prvom rade to, že ja pracujem ako výtvarnička. A to štúdium je ako tak popri, ale robím všetko tak, aby mi to spadalo pod to štúdium. Takže teraz som odozdala všetky práce, ktoré som mala na semestr, mám z toho veľkú radosť a môžem malovať, môžem tvoriť, robiť rozhovory a tak ďalej. Tak. A když se u těch rozhovorů, ty sama si od roku 2019 autorkou diskuzního formátu Rozhovory. Áno, to je strašný názov inak, úplne príšerný. Takovej hodně, řekl bych, výstižnej. Taký klasický úplne, ale vieš čo, ja to ako už zmením, lebo už ho moc ani nerobím, ako ho skôr robím. Ja inak akože mám takéto strašne veľa skúseností, že stála som za rôznymi inými podcastami, aj čo sa týka iných tém, čo bolo pre mňa tiež záľudná záležitosť, lebo ja som najviac doma vo vizuálnom umení, alebo vo výtvarnom inak povedané.
Ale robím to predovšetkým, alebo robila som to vlastne pre školu, pre študentov. Napadlo mi vlastne ešte pred týmito všetkými mojimi oceneniami a takouto prietržou tých výstav, že by som mohla robiť takýto podcast alebo rozhovory pre študentov u nás na škole, aby v podstate zažili niečo iné. No a začala som to teda organizovať, začala som si volať našich pedagógov, ktorí vlastne, ja som žiadala od nich, aby rozprávali o tých začiatkoch. A to bolo také zaujímavé, že v podstate naozaj o tých začiatkoch presne na tých, ktorí sme vtedy my tam boli v tej miestnosti, tak nech nám rozprávali o tých začiatkoch, že ako vystavovať, ako pracovať a tak ďalej. A mal to celkom úspech. No a potom som prešla do formy podcastu počas koronavírusu, počas pandémie a potom bolo toho nejak moc na mňa a doteraz mám časti, ktoré som nevydala, ale vydám ich asi už pod iným názvom, lebo naozaj tá hlavička je totálne old school, že diskusný formát, rozhovory. No, ale bolo to také vtedy na kolene a veľmi sa z toho teším, že to vôbec vyšlo. Dobře. No a do budoucna si zmínila, že teda chystáš předělat název pro rozhovory, vydat nějaké díly a obecně, co se týče tvé tvorby, nějaké výstavy budoucí, nebo nejaký tvoj směr, kam sa chceš vydať? Absolútne, ako konzistentne by som povedala, pokračujem v mojom programe. Vieš čo, hrdza, ale ja robím okrem hrdze aj s takými rôznymi, ako som aj naznačila, inými, ale aj napríklad s plesňou. Ale tam sa snažím možno nedotýkať, lebo naozaj ja okrem všetkých týchto vlakových záležitostí, tak mám aj astmu a to mi naozaj neprospieva na astma a pleseň nepatrí k sebe, takže snažím sa už toľko nerobiť s tou plesňou, ale pestujem aj tu. A naozaj tvoriť, to je pre mňa zásadné, kľúčové, no a teda nejak si udržovať ten smer čo najlepší. Takže dúfam, že sa mi to bude dariť a uvidíme. Nechcem moc predbiehať. Tých výstav je dosť, čo mám v zálohe na následujúce roky, nielen na následujúci rok. Tak dúfam, že vyjdú. Tak jo. Budem si to veľmi želať. To zní velice zajímavě. Ďakujem. A určitě se nebudeš nudit. Nenudím sa vôbec. Tak jo, tak děkuju za rozhovor, že jsi dostavila. A ďakujem. A přeju ti hodně štěstí. Ďakujem. A budu se těšit zase někdy třeba naslyšenou. Ďakujem krásne. Maj sa krásne.